Volám sa Jana Bendová a som už takmer 20 rokov všeobecnou lekárkou pre dospelých. Okrem toho, že pracujem v ambulancii, vyučujem, prednášam na Lekárskej fakulte Univerzity Komenského a školím aj študentov medicíny a rezidentov v našej ambulancii. Okrem toho aj reprezentujem všeobecných lekárov v medzinárodných organizáciách. Pamätám si celkom presne, ešte pred nejakými 5 rokmi mal všeobecný lekár veľmi málo možností diagnostikovať a liečiť vysoký krvný tlak. Teraz sa to už ale zmenilo. Všeobecný lekár má všetky možnosti komplexnej diagnostiky vysokého krvného tlaku a jeho manažmentu, to znamená manažmentu pacienta s vysokým krvným tlakom, či už sa to týka zmeny životného štýlu alebo liečby liekmi. Prakticky neexistuje liek, ktorý by všeobecný lekár na vysoký krvný tlak nemohol predpísať. Takže ak trápi niekoho vysoký krvný tlak, alebo si myslí, že by ho trápiť mohol, tak by mal smerovať k všeobecnému lekárovi a nie priamo ku kardiologovi alebo internistovi. Čo je hypertenzia a aké sú jej hlavné príznaky? Hypertenzia, alebo my to tiež voláme lekári arteriová hypertenzia, je chronické ochorenie, ktoré sa prejavuje dlhodobým zvýšením krvného tlaku. To znamená, že krvný tlak nie je nameraný vysoký raz alebo dvakrát v ambulancii lekára, musí to byť opakovane nameraný vysoký krvný tlak. Ako sa prejavuje? Niekedy sa nemusí prejavovať nijako. Človek netuší, že má vysoký krvný tlak a príde sa na to iba pri vyšetrení u lekára, možno napríklad aj z iného dôvodu, pri vybavovaní nejakého potvrdenia do práce alebo na vodičský preukaz, kedy lekár odmeria vysoký krvný tlak. To ale neznamená automaticky diagnózu, pacient nedostane nálepku, že je hypertónik, pretože to je len začiatok celej diagnostiky, tlak treba zmerať opakovane a ideálne aj mimo prostredia ambulancie. Čiže väčšina pacientov necíti, že má vysoký krvný tlak, preto sa hypertenzii aj hovorí tichý zabijak. Pretože potichu ničí srdce, cievy v srdci, v mozgu, v obličkách a môže sa prejaviť, až keď vzniknú komplikácie týchto orgánov, napríklad infarkt alebo mozgová mŕtvica. Ak už človek cíti, že má vysoký krvný tlak, prejavuje sa to najčastejšie bolesťou hlavy, krvácaním z nosa, bolestiami na hrudníku, alebo aj tak nenapadne ako chronickou únavou. Ako sa diagnostikuje arteriová hypertenzia? Tak arteriová hypertenzia sa diagnostikuje pomocou tlakomera. Je veľmi dôležité, aký tlakomer to je. Ideálne, keď je to tlakomer s manžetou, ktorá sa dáva na rameno a nie na zápestie, pretože tie sú spoľahlivejšie. Tlak sa zmeria niekoľkokrát, ideálne 3-krát a urobí sa priemer hodnoty tlaku. Ak zistíme, že hodnota v ambulancii je vysoká a človek si doma meria tlak a máva ho v norme, tak máme podozrenie na tzv. Syndrom bieleho plášťa, čo znamená, že vysoký krvný tlak má daný človek iba v ambulancii a doma má tlak normálny. Ako na to ale prísť? Podstatné je, aby si človek odmeral doma ten krvný tlak, prípadne prišiel k nám do ambulancie so svojím tlakomerom, aby sme skontrolovali techniku merania, pretože možno nemeria správne a preto je taký rozdiel medzi hodnotami tlaku nameraného doma a v ambulancii. A potom máme ešte jednu vynikajúcu možnosť, ako zistiť, kde je pravda, a to je 24-hodinové monitorovanie krvného tlaku, nazývané aj tlakový holter, kedy človek dostane na 24 hodín prístroj, ktorý mu v rôznych intervaloch meria tlak a meria ho aj v noci, aby sme zistili, či tlak nevyskakuje napríklad len v noci. Takto získame asi aj 70-72 hodnôt krvného tlaku počas 24 hodín, ktoré dokážeme štatisticky vyhodnotiť a pozrieť sa na to, koľko percent tých hodnôt už je nad normu a naozaj už hovoríme o diagnóze arteriová hypertenzia. Aké sú rizikové faktory pre vznik arteriovej hypertenzie? Tých rizikových faktorov je viacero. Niektoré ovplyvniť nedokážeme, ako je pohlavie alebo vek. Je známe, že so stúpajúcim vekom stúpa aj percento ľudí, ktoré vysoký krvný tlak majú. Náchylnejší na vysoký krvný tlak sú do veku asi 65 rokov skôr muži a vo veku 65 rokov sa to vyrovnáva.
Nezanedbateľné sú aj naše gény, to znamená, či naši rodičia mali vysoký krvný tlak alebo niečo so srdcom, pretože to patrí tiež medzi rizikové faktory. No a také najbežnejšie rizikové faktory sú fajčenie, pretože fajčenie dokazateľne zvyšuje krvný tlak, nadváha alebo obezita, sedavý životný štýl, to znamená nedostatok fyzickej aktivity, nesprávna strava, ktorá vedie k tej nadváhe obezite a aj strava, alebo teda tekutiny, ktoré obsahujú priveľa soli. Alkohol a stres sú ako na tom? Samozrejme stres, hlavne keď trvá dlhodobo, že človek je vo vysokom pracovnom nasadení, má dlhodobo stresy, či už v práci, alebo doma, alebo niekde inde, tak takisto stres môže spôsobiť arteriovú hypertenziu a nadmerný príjem alkoholu je tiež rizikovým faktorom. Aká je bežná hodnota krvného tlaku a kedy sa považuje za vysoký? Optimálny krvný tlak je 120 na 80 a menej, ale za normálny sa považuje ešte krvný tlak, ktorý je do 130 na 85. U starších ľudí vo veku na 65 rokov sme tolerantnejší, tam je tá hodnota o trošku vyššia. O vysokom krvnom tlaku hovoríme, ak sa opakovane nameria tlak 140 na 90 alebo viac. Aké sú možné príznaky arteriovej hypertenzie, na ktoré by som si mala dávať pozor? Príznaky nemusia byť žiadne, ak sa už objavia, tak je to najčastejšie bolesť hlavy, porucha zraku, napríklad rozmazané videnie, dvojité videnie. Môže to byť ale aj niečo také nenapadné ako únava, keď sa aj človek vyspí, napriek tomu sa cíti unavený. Vysoký krvný tlak sa môže prejaviť aj krvácaním z nosa a bolesťou na hrudníku. Môžem mať arteriovú hypertenziu aj bez príznakov? Určite áno. A odhalí ju práve to meranie krvného tlaku tlakomerom. Ako často by som si mala kontrolovať svoj krvný tlak? Tak žiadny extrém nie je dobrý. Sú ľudia, ktorí si za celý rok neodmerajú krvný tlak ani raz. A to neznamená, že ho vysoký nemajú, len o tom nevedia, možno majú. Takže odporúčam odmerať si aspoň 1-2 krát mesačne, ak je normálny. Ak tie hodnoty už nie sú v norme, tak si ho odmerať častejšie. Keď prvýkrát zistíme, že má človek v ambulancii vysoký krvný tlak, napríklad počas preventívnej prehliadky, tak mu odporúčime merať si krvný tlak doma 2-krát denne, ráno a večer, aby sme mali prehľad o tom, aké približne hodnoty tlaku máva ráno a večer. A zvyčajne nám stačí takéto monitorovanie týždeň, aby sme vedeli posúdiť, či sú potrebné ďalšie vyšetrenia, alebo či je potrebné nasadiť liečbu liekmi. Aké sú možnosti liečby arteriovej hypertenzie? Možnosti sú v zásade dve, a to zmena životného štýlu a liečba liekmi. Zmena životného štýlu je jednoduché riešenie vysokého krvného tlaku, ale len na prvý pohľad. Samozrejme, že nie je ľahké zmeniť svoj životný štýl, hlavne keď ho máme roky zaužívaný a nie je zdravý. Je potrebné hýbať sa viac, jesť zdravšie, dopriať si dostatok spánku a keďže stresu sa nevieme úplne vyhnúť, naučiť sa zvládať stres lepšie, napríklad či už športom alebo meditáciou. Ak nestačia tieto režimové opatrenia, tak je potrebné pristúpiť k liečbe liekmi. Tu by som ale rada zdôraznila, že tie režimové opatrenia samozrejme môžu a majú pokračovať ďalej. To znamená, daný človek s vysokým krvným tlakom, aj keď už začne užívať lieky, mal by sa naďalej snažiť, aby bol jeho životný štýl čo najzdravší. To znamená, mal by sa snažiť schudnúť, ak má kilá navyše, prestať fajčiť, ak fajčí, ubrať sol v strave, pretože mnohí si neuvedomujú, že napriek tomu, že nemajú solničku na stole, veľa jedla, ktoré si kúpia v obchode, už tú soľ obsahuje a sú to hlavne tie vysoko spracované potraviny. Sú lieky na arteriovú hypertenziu jedinou možnosťou liečby? Nie, a to sa ma veľa ľudí pýta, že či naozaj musia užívať lieky. Nemusia, ak zmenia svoj životný štýl, a v praxi som nieraz videla, že človek, ktorý schudol podstatne a schudol zdravo, to znamená zmenou životného štýlu, nie nejakou extrémnou krátkodobou dietou, tak sa tie hodnoty tlaku normalizovali. Koľko času trvá, kým lieky na arteriovú hypertenziu začnú účinkovať?
Lieky zvyčajne účinkujú veľmi rýchlo, už zvyčajne po prvej, po druhej tablete, ale zvyčajne čakáme asi taký týždeň, dva, kým tie lieky začnú mať taký maximálny účinok, a kedy vidíme, či dostatočne znižujú krvný tlak, aj ten horný, aj ten dolný. A takisto zisťujeme, či pacient nemá pri užívaní týchto liekov nejaké nežiaduce účinky. To znamená, že prvýkrát si ho objednáme na kontrolu po 1 až 2 týždni, najneskôr po mesiaci, aby sme videli, či sú dané lieky pre neho správne a či nie je potrebná úprava. Môže sa môj krvný tlak meniť v priebehu dňa, noci alebo týždňa? Nielen môže, ale aj musí, pretože krvný tlak sa prispôsobuje tomu, čo práve robíme. Či sme zjedli nejaké horúce jedlo alebo vypili ľadový nápoj, prípadne hodinku predtým cvičili alebo niektorí fajčili. To znamená, krvný tlak reaguje na to, čo sme robili, čo práve robíme a aj na to, ako sa cítime. Ak sme v strese, tak samozrejme ten tlak môže vyskočiť, aj keď vyzeráme, že sedíme pokojne. Aká je dôležitosť sledovania krvného tlaku aj mimo lekárskej ambulancie? Zvyčajne majú ľudia v ambulancii vyšší krvný tlak ako doma. To znamená, neliečíme krvný tlak, ktorý je v ambulancii, my liečíme hlavne ten, ktorý má pacient doma alebo vo svojich zvyčajných podmienkach, napríklad aj v práci. To znamená, bolo by fajn, keby si ten daný človek meral tlak nielen doma, ale niekedy to vyskúšal aj v práci, čo s ním tá práca robí. To znamená, že je dôležité merať si krvný tlak aj mimo ambulancie, aby som povedal, že je to ešte dôležitejšie, ako raz za čas si ho dať premerať u lekára. Ako často by som mala vyhľadať lekára na kontrolu krvného tlaku? Väčšinou lekár určí, kedy bude nasledujúca kontrola. Odporúčaná je kontrola minimálne 1-krát ročne, a to pre tých pacientov, ktorí majú už tú liečbu dlhodobo zavedenú, nemenila sa, nemajú nejaké nežiaduce účinky, prídu raz ročne na takú komplexnú kontrolu, kedy majú odber krvi, vyšetrenie moču, skontrolovanie výšky váhy tlaku a urobí sa im aj EKG. Ak sme liečbu menili alebo ešte len nastavujeme pacienta na liečbu, tak sú tie kontroly samozrejme častejšie, môžu byť aj po týždni, po 2, na začiatku, najneskôr po mesiaci. Môže sa arteriová hypertenzia zlepšiť alebo zhoršiť s vekom počas užívania liečby? Pravda, že môže. Náš krvný tlak sa stúpa s vekom, takže sa častokrát vidíme, že keď pacientovi pribúdajú roky, tak musíme pridávať lieky alebo zvyšovať tú liečbu, ktorú mal dovtedy. A takisto tlak stúpa s pribúdajúcimi kilami, to znamená, ľudia bežne s vekom priberajú a keď priberú povedzme 10 kg, tak aj ten krvný tlak môže zareagovať tak, že vystúpi a je potrebné liečbu upraviť. Úplne bežnou je dvojkombinácia liekov, dokonca sa to v medzinárodných odporúčaniach uvádza ako prvý krok v liečbe, to znamená v malých dávkach 2 lieky v kombinácii a potom sa rozhodneme, či zvyšujeme dávky týchto 2 liečiv alebo pridávame 3. liek do liečby. To je naozaj individuálne. Častokrát sa stretávame s tým, že tlak stupne v období menopauzy vplyvom hormónov alebo keď má človek nejaké stresové obdobie, tak prechodne musíme zvýšiť lieky na tlak. Keďže ja mám ambulanciu na vidieku, bežne vidím hlavne u starších ľudí, ktorí radi pracujú v záhradke, že majú počas zimy, keď sú inaktívni, keď sa nemôžu vyžiť tej záhradke a hýbať sa, majú vyššie hodnoty krvného tlaku, ako keď príde jar a leto a oni sú v záhradke vo svojom živle. Ako je možné, že mi skáče tlak? Raz sú hodnoty vyššie, inokedy nižšie. Musíme sa pozrieť na to, ako skáče, pretože mnoho ľudí si myslí, že tlak má byť stále rovnaký, povedzme 120 na 80. Nie je to tak. Tlak v priebehu dňa kolíše, v priebehu mesiaca kolíše. V noci poklesáva, samozrejme, je to normálne, je to vplyvom hormónov a tých biorytmov, ktoré každý človek má. Ak kolíše v rozmedzi nejakých 10-15 mm ortuťového stĺpca, je to úplne normálne. To ani nepovažujeme za nejaké skákanie tlaku. Ak ale vidíme, že priniesol pacient rozpis tlaku a tie hodnoty sú od 110 po 160, čo je naozaj veľký rozdiel, patrame potom, či meria správne, čo spôsobilo to, že mal vysoký alebo nízky tlak. Napríklad niekto reaguje na kávu tak, že prudko mu vyletí tlak a niekto nereaguje vôbec, naopak, sú požitkári, ktorým po káve tlak dokonca poklesne, pretože si s ňou návodia takú pohodu.
V mladosti som trpela nízkym tlakom. Ako môžem ho mať teraz vysoký? Toto je častá otázka žien, hlavne keď prichádzajú do menopauzy, pretože mladé ženy častokrát mávajú nízky tlak, prejavuje sa to vlastne takým točením hlavy, musia si sadnúť, niekedy aj odpadnú. Je to úplne bežné, mnohým ženám toto pretrváva celý produktívny vek, ale vo veku 65 rokov už má polovica občanov Slovenska vysoký krvný tlak, ženy nevynímajúc. Čiže so stúpajúcim vekom stúpa aj pravdepodobnosť, že žena, ktorá mala kedysi nízky tlak, sa dožije vysokého krvného tlaku. Ako by som si mala monitorovať svoj krvný tlak doma? Určite nie sú dobré extrémy, merať si ho 10 krát za deň určite nemá zmysel, dokonca by to mohlo zvyšovať úzkosť a následne aj tlak. Odporúča sa zvyčajne 2-krát denne si odmerať tlak ráno a večer, hlavne ak je nový liek alebo sa s liečbou iba začína. Následne, keď je človek dlhodobo na liečbe stabilizovaný a cíti sa dobre, stačilo by aj 2-krát do týždňa. Ale určite nie tak, že rok si neodmeriam krvný tlak, len užívam dokola svoje lieky, to nie je úplne správny prístup, pretože tá liečba by sa mala prispôsobovať tomu krvnému tlaku. To znamená, že keď mám stresové obdobie, keď napríklad som pribral, tak tá liečba musí byť zvyčajne intenzívnejšia, ako keď sa mi podarilo schudnúť a prestať fajčiť a tlak mi poklesol, tak samozrejme liečbu môžeme uberať.